Dobrý deň, gratulujem. Spravili ste skvelý krok tým, že ste si stiahli z prievodcu 7 tajomstiev top maklérov, alebo teda ako predať nehnuteľnosť o 12 000 eur drahšie, kľudne aj do 30 dní. Do pár minút tohto vášho PDF z prievodcu nájdete vo vašej e-mailovej schránke. Ale predtým, ako si ho tam pôjdete stiahnuť, otvoriť a prečítať, dovolte mi položiť vám jednu dôležitú otázku. Vedeli ste, že až 7 z 10 predávajúcich nastaví zlú cenu už na začiatku predaja svojej nehnuteľnosti? A nie preto, že by nechceli dobre predať, ale preto, že sa pozerajú na svoj byt alebo dom svojimi očami, nie očami kupujúceho. Kupujúci totiž vníma veci inak. A často ho odradia detaily, ktoré vy ani nevnímate. A práve preto som vytvoril nástroj, ktorý bežne používam len s klientmi na osobných stretnutiach mojich. Test bonity nehnuteľnosti. Pomôže vám pozrieť sa na svoju nehnuteľnosť ako kupujúci, očami kupujúceho. Uvidíte, čo zvyšuje jej hodnotu a naopak uvidíte, čo jej aj môže škodiť. A zároveň aj, či máte reálnu predstavu o cene. Už po 15 minútach budete vedieť, čo upraviť, aby ste zaujali viac ľudí a predali o tisíce eur drahšie. Tento test má hodnotu 27 eur. Ale pretože ste si stiahli mojho sprievodcu 7 tajomstiev, ponúkam vám ho teraz za symbolických 7 eur a pozor, len na tejto stránke. Nikde inde sa nedá kúpiť, ani ho nepredávam. Navyše ako darček, rád dávam darčeky, to uvidíte aj vnútri Realty Accelerátora, ak sa tam rozhodnete aspoň nazrieť. Takže navyše ako darček dostanete bonus 7 otázok, ktoré sa musíte opýtať pred kúpou nehnuteľnosti. A toto je vhodné aj pre budúcich kupujúcich. Mimochodom, aj test bonity nehnuteľnosti za symbolických 7 eur je takisto vhodný aj pre budúcich kupujúcich, lebo si aspoň overia, či si vybrali správnu nehnuteľnosť, ktorá má investičný, finančný aj celkový výnosový potenciál do budúcna, či jednoducho vhodná. Takže kliknite dole pod videom, získajte test a zistite, čo môže rozhodnúť, či na predaji zarobíte alebo prerobíte. Cena, verím, že priaznivá, 7 eur, ponuka, ktorá sa neodmieta, keďže toto sa nikde inde nedá kúpiť, nikde to nepredávam. Takže prajem príjemné testovanie, priatelia. Pekný deň. Igor Ambrózy, tretí najlepší maklér na Slovensku.